Tylerom, Johnným, alebo prvýkrát s Artixom. Čaute chalani. Dobrý deň, chcel som ísť na toaletu, ale zakázali mi. Čau! Dámy a páni, pravidlá sú jednoduché. Máme 3 minúty na to, aby sme ukryli nejaké auto, následne sa dostali na miesto, potom ho vytunili, dáme nejaký závod a samozrejme tento vyhra si bere všetky auta. Takže vieš, keď sa poďme na to. A samozrejme my dvaja sme prežili. Horím. Dobre, dámy a páni, stopky sú pripravené, zapíname, takže chalani, utekajte. Máte na to 3 minúty, tak poďme na to. Ale neberte to hamra sa povedal, že nie. Vieš sa po mne strieľať. No, hamra nie. Tak jo. Počkaj, Artix je za mňou, dobre. Ja to mám jednou. Ja si tady musím něco najít, chápeš? Ale je tu štvorkolka, alebo, dobre. Ja si zoberiem toto. Jste to vybrali za lokaci, tady nic není. Je tu strašne veľa toho, čo si môžeš zobrať. Velere, běžíš tam za těma bílýma automa jako já? Kolik mám času? Ešte máš 2,5 minúty. 2,5 Jo, minúty. tak to je v pohodě. Koľko sa vie, jaké auto, ale to je asi zaparkované. Či? Našli si niečo zaujímavé, alebo? Ne, vůbec, absolutně nic. I když? Dobre, počkaj, ja si zoberiem, to štvorkolka sa dá tuniť? Tak rozmýšľam? Johnny. Ale to môže byť, čak to je vozidlo. To je dobrý. Auto. Dobre, počkaj, tak neviem, či zoberiem Hammera, alebo štvorkolku. Kámo, vrtulník! Hej, vrtulník vytuníte, chlapci. Dobre, Parkované. ja to nič nemám také poriadne. Neviem, zoberiem asi. Jak to vůbec soubrat, vy jako týmujete, nebo co? To půjdeš ten čas? Kolik máme minut maxima? Ešte je minúta 30. Hej, já už nevím, kde je ten barák. Můžu jet na to parkoviště, co v Lození? Môžeš, kľudne. Ok, jsem tu. Už tady mám zaparkovanou káru. Dobre, počkaj, chalani, môžem zobrať štvorkolku? Bude sa to považať ako vozidlo? Asi nie. To není auto. Když na to můžeš mít jako řidičák na auto, ale... Dobre, tak zoberiem toho Hammera, vytuním a budem mať najsilnejšie auto pre. Ne. Ale áno, počkaj. Ale já už tady mám svůj... Ne, to sa nepočítam. Tyler, nemôžeš si zobrať vlastné Tyler, auto. podvádí. Já si nevím. Kámo, sorry, ale to je business. Kámo, Twilere, ty si skončil hned. Kámo, je to business, brácho. Nie, vy ste sa nemali tímovať. My jsme se netýmovali. A vy ste našli rovnaké auto, podľa mňa jedno auto, ty si ho zabil. Hnusné hovedo, tak Máš to. Chlapci, Tak ešte toto sa posledná nedalo. minúta, aj. To vedám, že čo budete mať. Hamro? Také sú bličky. Pojď tady dozadu na to parkoviště. Idem. Posledných 30 sekúnd, potom stopujem čas. Už nasadíte to hoci čoho. Nasadíte. Hoci čoho. Slyšíte ho, rychle. Valer, nestřílej po mně, přestaň. Kámo, nestřelám po Dobre, ja sa pozerám. Máte? Kolik Posledných? Já mám celkem 10 dobrou sekund. káru. Jsem na to celkem hrdý, jako na to auto, co mám. A koniec. Dobre, 3 minúty Nice. prešli, chlapci, a ideme naspäť. Dobrý deň. Dobrý den. Tyler, ty čo máš za auto do prdele? Ja som bol úplne natešený zo svojho Hammera a ty si nás takto porobil. Nestrelaj mi do toho. Sorry, měl si rozsvitej blinker, já jsem tě chtěl opravit a zjistil jsem, že nemohu. Max, já jsem zjistil, že tvoj Hammer je fajn, ale Čo? vieš, prečo som si vybral práve toto? To čo je? Všichni razem, policajti. Čo máš? Nazdar, čau. Dobre, to bolo top. Dobre, Johnny má asi najviac luxusné auto, a sa to tak vyzerá. Ale to budeme ako vytuní. Dobre, chlapci, tak poďte zaparkovať a idete ukážať svoje auta. Tak moje autičko je tuto, že Vapid, a.k.a. Škoda Rapid. Vytunený 5 liter. A turbo diesel. Ďakujem pekne. Dobre, vyzerá. Vzadu som si to musel trochu predĺžiť, lebo tá mám aj tak tučná, že by sa nezmestilo. Tak, aby som mohol vzadu voziť host, chápeš? Á, dobre, taká čistá Amerika toto auto. Ver, kámo. Dobre, Artix, predstav nám svoju futo. Hoši. Takže tady to je moje ride, jasný. Je to Fiat Punto, neboli Karin Puto, jasný? Karin Punto. Jaký má motor? Jaký má motor? Kámo, je to 8válec, 3 litr benzín. Že tam se žádný motor nemůže vejít. To Fiat Punta. Hoši, hele, v dnešní době technologie, kámo, nanobotí, chápeš, takový kraviny, všechno má pod pokrytí. Tesla říkáš, jo? Hele, všechno je tady pod To je tím. taký fejkový DeLorean, kámo. No počkej, tady to není Tesla, jo. Tesla se s tímhle nemůže jako měřit. Tesla. Futo. Tohle je futo. Kámo.
Max, predstav nám svoju mašinu. A ja mám Hamra klasický H3, toto sa mi zdá, že není to vojenská edícia, lebo som už nemal peňažky, ale neviem, čo tam je asi Frajerka prelité. to požičala. 6 valec, 8 valec, alebo ne, či 12 valec sa dáva do Hamru, neviem teraz. Nech ma niekto v komentároch popraví dole. A je žlté farbe, samozrejme ho prerobíme a... Ta barva se mi ale líbí, tu bys mohl nechat, to je Dobre, fakt pěkná. Farbu nechám, Sorry. farbu nechám. Dobre, Johnny, teraz ide Johnny predstaviť svoje auto, čo to je? Takže tohle to používají americké jednotky, yes, jasný, SWAT prostě. A když Tyler mluvil o těch děvkách vzadu, tak koukej, kolik mě se jich tam vejde. Celý počkej. klub normálně, nastupte si, A ide to tak Stevko a nastupte Ide. si tam. Já bych nerad les jako někam, kde jsou 4 kluci vzadu, takže... ale chápu, Johnny, jo, proti gustu Johnny jdeš Jak jsem to zkusil, no. Dobre chalani, tak poďte ich teraz vytuniť a uvidíme, kto bude mať najlepší tuning. Johnny, ty peznos, tak to ty si mi polil auto týmto benzínom? Ne, já jsem neudržel, já jsem potřeboval Kámo, fakt to jít sú na gangsterské základ. znaky, brácho. Aha, dobre. Já mám teďka trošku řičí to. To je gangsta. To je custom tuning. Vera, určite mi to potom zapali. Koľko si ináč, jaký gang ide normálne? Gang in the house. My sme teraz SUVčka dali. Vy jste strašně rychlí, no to... Ale však vytuníš auto a pôjdeš a ty tak rýchlo. Já s tím mým rankem toho moc nevytuním. Sorry. Ja som tak nepocitil, kámo. Aha, tak nic, tak to jediný já jsem tady ale umřel. Dáme si armor, brzdy, chlapci a budeme mať asi najkrajšie auto, karbonové. Kokos. Chlapci, vy ste skončili. Dobre chlapci, vychádzame zo shopu a ideme ukázať svoje autička. Podľa mňa ja som vyhral s mojím Hammerom. Počkej, to moje. Já jsem tady taky upgradeoval trošku. Ty čo si zobral? No já jsem vzal do shopu a vylepšil jsem to svoje policejní auto. Nevidíte? Došel jsem kola, snížil jsem podvozek, No já jsem ale určitě vyhrál. vydal jsem sporák. Aha. Dobre, ale môžeme sa zhodnúť, že Artik zase vyhral. Počkaj, zaparkujte, ja to idem natočiť. Tony, zaparkuj tiež, nejak vedľa mňa zaparkujte. Tím novým, jo? Tomu ver, s tým novým, poďte. A diváci posúdia, že ktoré vyhralo. Tohle je prostě auto pro Ja mě. potrebujem noc, kámo, na toto auto. Tak choď do auta, nech to je vidno. Dobre, takže Johnnyho, toto je Johnnyho auto, pozerajte, aké krásne. Jo, tohle je moje fáro policejní. Toto je môj Hammer, pozrite sa, taký pekný, kamuflážový, taký Navy Seal. Potom je tu Twiler s jeho temným rytierom, ty kokos, s týmto tmavým autom. A červeným smokom. Kámo, to je A riadne potom silné. je tu Arctic s jeho I wanna if you know how to read me Tokyo. You know the drift. Kámo, ešte sú Anime shit. Ale se vám líbí, hoši. Pumpgun, nebo jak se jmenuje. Já si myslím, že tady se... Pome Arcticsovi rozplatiť auto svojimi Hammermi. Ale takhle to vypadá mnohem líp, jo, s tím promáčkým zadkem, takže díky. To je samý auto. Dobre chlapci, tak poďme si dať závod. Samozrejme, teraz kto vyhrá závod, tak všetky auta budú jeho. Takže chlapci, musíte sa snažiť. Nerov, Johnny, nevybuch. Dobre, počkaj, ja idem na cieľovú rovinku. Poďte za mňou a dáme nejakú halus. Áno, Jo, jedem, fízle. Startujem race 3, 2, 1, pome! Samozrejme, tento vyhra, všetky jeho auta budú. To budem ja. Asi. Johnny sa aspoň snaží, to sa mi ľúbi, že Johnny aspoň bojuje. Johnny už o tom, že ukradl někde vrtulník. Ukradni kľudne. Poměrou ty policajti. S Bohom, teraz je to medzi mňou a Twilerom. Já mám 2 hvězdičky, tohle není fér. To bolo čisté, uáha. Dobre, ja už sa teším na Twiler či Arcticsové auto. Ja sa Už teším si na robím to tvoje, záľusk. Aha, uvidíš, kámo, uvidíš. Ja som na svoj teraz vybral špeciálnu trasu. Já za to nemůžu. Ty sa zbal policajta, poď za nami. Nie! Áno. Áno, Uáha! presne tak. Twiler, poď sem, počkaj. Ide o peniaze. Ja by som ťa počkal. Mám jeden. Moment. Nazdar. Čo, ty jak si ma dobehol? To je aké deja vu. Reálne zobral vrtulník. Deja vu. Nezáleží, aké máš auto, ale ako vieš ho riadiť. Já teda neumím, no. Tebe asi došiel ten diesel práve. Vôbec, ja mám benzín, ty máš Ty si loose diesel. Oh, what the hell? Ty nie si Vin Diesel, ale loose diesel. Jaj. Dobre, mňa to teraz docvaklo. No, veď som Okej. si všimol. Dobre. Víš, nácel som vybral takú trasu. Ešte aby som sa si zobral také prevedel- autíčko, kámo. To jsem rád, no, že jsem si dal sportovní auto na závod, Já jsem který si je... vzal hodně sportovní auto na závod, kluci. Ja mám ešte ty kokos aj máš takéto SUVčko, neonové svetla. Ty kokos, poď. Ano, pak jsem se Presne, Max. Wow. Eee,
Já mám nejvíce SUVčkový auto z vás všech. Ne, Ten prehráva. Nie, ja nepodvádzam, ja som išiel normálne. Počkaj, ja som hneď tam. Zhoď ho prosím ťa, Johnny. Prestaň. Johnny, urob to predtým. On ťa zabil vtedy a zobral si tvoje lepšie auto. Nie, pravda. Ale nestrelaj ho, iba ho zhoď. Kámo, však on nás strieľa. Ale ty si ho tiež tedy zabil to auto. Jak si to povedal Twyler, je to iba biznis. Maxime, pošleš mi pak nějaký 20 000 za to. Dobre, pošle. Ale nezabíjaj ho, nezabíjaj. Bodaj by som vyhrával, keď všetci sú proti mne. Bože, pomoc. Kámo, vás... Ja už nemám svetla, nič nevidím v tejto tme. Spadnu, Maxime. Ne, čo? Spadnu, jeď. Ne, on co mě střílí. Kámo, už som to prehral. Ne, nestrelaj po mne. Ja chcem dojsť. Ešte ešte má 20 jedu. Ne, ešte vyhrá Artix, ty kokos. To by aký podpis. Nie, ja bojujem, ja stále idem. Radšej zomrieť ako vyhrať ako porazený. Ty nebuď depresívny, Twyler. Mal som vás rád a moje auto ide so mnou. Ej, a už vidím cieľ. Bank, je to biznis. Ale výhra patrí Twylerovi určite, takže Twyler, ja viem, že som skončil prvý, ale získava všetky autá, ty si vyhral. Ty si vyhral v mojom srdci. Prečo som sa do pekla odpálil potom? Ja neviem. Hele, moje hentai auto je na dne kanálu, takže když budeš chtít, tak musíš se ho nechť vylovit. OK. Jo, poď, Poďte si naber pre mě. mňa, živého ma nedostanete. Naberem ťa. Ne, ale... Sorry, ja som brzdil. Naberal som ťa teoreticky. Technicky za to jo, ale... A teraz si sa spadol na druhej strane. Živého ma nedostanete. Nie, máš? Ne, nechcem. Nie, mama, moje auto horí. Dobre, dámy a páni, to by bolo všetko. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ďakujem chalanom, že tu dneska so mnou boli. Jasné, v pohode. dajte Samozrejme, moje dneska auta. vyhral Twyler, keďže Johnny trošku Já hľadal. jsem vyhrál přece. Ale ty si nič Ty si na dne kanála, Ti, kdyby po mně nepřijde, nešli ti policajti jak most. Nepočujem, čo rozprávaš, ty si český. Wow. My sa, dámy a páni, vidíme pri ďalšom videu. Ahojte. Čaute. Čau. No, já si myslím, že docela zajímavý. Jako nemůžu na to auto přidávat asi žádný extra díly. Já tady zkusím vzít třeba tohle, ale ono, když už to je přes budget, no, tak mě to napsalo, že mám maximální počet částí, které na to auto můžu přichytit, takže to už jsem překonal, bohužel.